Pozdravujeme vás, moje meno je Martin Španík a dnes vám v spolupráci s Luxreality prinášame možnosť stať sa majiteľom takéto krásnej novostavby v Novom Meste nad Váhom. Tak poďte sa na ňu pozrieť. Jedná sa o dvojpodlažný rodinný dom s užitkovou plochou 140 m2. Na prízemí sa nachádza predsieň, odkiaľ sa dostaneme do vecka, komory a obývacej izby. Obývačka je prepojená s kuchyňou a poskytuje 37 m2. Na poschodí máme 3 samostatné izby, priestrannú kúpeľňu so sprchovacím kútom a štýlovou vaňou. Chodba je presvetlená stropným svetlíkom a na poschodí sa nachádza aj druhé WC. O vykurovanie domu a overu teplej užitkovej vody sa postará tepelné čerpadlo. V nádobe máme prípravu na vonkajšie tienenie, prípravu na klimatizáciu do každej miestnosti. Pozemok máme už oplotený, máme tu chodníky, vydláždenú terasu a takisto máme vydláždené aj parkovacie miesta vpredu. Ak vás táto ponuka zaujala, zavolajte mi ešte dnes a dohodneme si obhliadku, kľúče mám nachystané.